Victory for the Forsaken. Victory for the Forsaken. Jež. Zas kokot poslední neví, čo bude hrať. Omilujem takýchto. Poslední je a... neukáže, čo chce hrať. Jež, ja som chcel si pozrieť tú válu, že koľko mal dohraté. Na to piče som zabudol. To bolo hrozné. Ešte aj ten Keltas to bolo hrozné dobu. A ten Artanis to ani nehovorím. Jež, Dragonshire. To už mám pod 50% innate. No to je jebla mapa, no. Bo tam keď sa grupuješ, tak je zle, a keď sa negrupuješ, tak je zle. Ja už neviem. Jebano je to je celé. No, ty si vybavený. Oh my god. Povedz mi, čo je Kanter na Reynard. To mám ísť do piče. Lebo ja som proti Reynardovi všetko prehral vždycky. To mám ísť akože teraz. To si ani nevystrelíš proti tomu Reynardovi. No ak je dobrý, tak nie. Čo? Ten to moc analyzuje nejako, mám taký pocit. Hej, mnoho by som skeltaza, ale ja to neviem hrať. To bude dancovať as fuck. I stand ready. Asi začnem hrať Tyraeva. Ja už neviem. Anytime you're ready. A to ešte ten vidí si pite novú na koncu, vidíš. A šalanore. Zas tie prsty. Tak je pne. My blades are yours. No, to vyzerá drské. Nie, ty rande, nie. To neuhýluje ani... Please no tyrande. A ne, ja nič nepíšem. Nič nepíš, nechaj. Bože ešte, ale to čo je tam? Nie! To čo je tam, tá Tassadar? Oh, my sme gone. My sme gone, chlapec. Tyrande a Tassadar, my sme gone. My sme gone. To je zlé. My sme gone. Dobre, ďalší lost si píšem. Ale vieš, vždy sa môže stať, že oni sú mega terrible, hej? Bože, kde sa berú títo kokoti s Tyrande a Tassadarom? To už mám, ja neviem koľko her už, ale som mal s týmito ľuďmi. Neviem, či sú to tí istí alebo čo, ale to je hrozné. Akože keby boli rank 1, tak ešte tomu neverím. Kde sa to bere toto? Čo chce robiť s tým Tassadarom akože? Special strategy alebo čo ja Tassadar no. Tyrande, akože to a to. 3 cent. Neviem čo. A my ostatní traja sa len zvezeme s nimi, oni nás budú kedyvať, vidíš. Tassadar. My sa len zvezeme, to bude nejaký opravdu. Už radšej Vorkyl by som mal v týme, for fuck's sake. Why do I even play this game? I wonder. I wonder. Ja neviem, čo robiť proti tomu Reynerovi, lebo ten jebe hrozný. Aj. Treba zafokusovať a zabiť proste. Piče, keďže máme tú onu, tú, chainu do piče, tá tam hodí tie kokotiny, keď ty ho prehodíš. Hen tá Sylvana stand a silence aj gone, ale ne. Teraz máme Tassadar, ten dá blesky. Ja neviem, čo my budeme robiť tu na. My sme gone. Jovoj, my sme gone. Čo mám s Tassadarom, či čo toto je? Poď hore, alebo ja neviem, dvaja na lineu. To smyk. Ale šúr do piče, šúr, šúr. To je jaký prototo. Šromik. Ja mám ísť asi dole, či čo keď roamuješ, či čo? Tak. Ej sa, 47 damage done. Ja neviem, kde mám ísť. Pomôž mi. A hore už skapíne. A už idem, som si spravil.
Ještě na čekal, že ho prehodím snad. To bol na Baystone, tam má calculate, všetko. Ja som ho neprehodil, lebo som čakal, keď ma bude obíhať, čo spravím, vieš. The ancient shrines awaken. Control them. Ja to nechcem hrať. The Dragon Knight. Je to co? Toho zabej. Ne, je teba. Ja som bet. Ja, ja, Sunny. Akože čakal som aj to, vy si to bude tiež štyria zem boli, tak to malo niečo padlo. Boli, no. Ja som išiel po niečo iné, lebo som nebol vejnky. Tak to je super. Opoje to co. No a tento monk ma tu bije. Stôl mi je tu čúka. Tohle neviem, ako drží to proti tomu. Dobrý ste, je. Well fought som dostal. I concede. No, ten tam má Rainer, ale ten je gone, no. A, dobré, čo? To sa mňa hrozne jebe. Ty vole, ja som gone asi aj. Ne som gone, daj mu vulnerable. A nič. To ste mali hore, že vám to zobrali. To je nejaká kelka. Nejako nerobím, vieš, ale. Však lebo tu hore to držím. The end has come. Preberám to hore. No. Vieš, to je koľko. No neviem, či to udržím. Zoberete to, či ne? Ne, ne, jedna to. Máme to tak, že. No my tu máme dvoch, ale. Snažíme sa to byť, ale nejde. No, však Sonia tu je. Vole, ten hit! Ja som so bad at this game! To som dead ešte aj. Dobre, nie som dead. Idem, idem tu Sonia, poď, poď, poď. Že hore ich zabili, aj dole teraz to budú mať všade. Či? To je cute, no. Ah, I tried so hard and got so far. Oh, už to bere hore. Ja to mám dole. To sa zda fakt neviem, čo s tým budeme robiť. Lebo ten začne strašne akože padať. Teraz ešte na začiatku povedzme jakž takž. Ten má skin. No tu je moc, ježiš, čo tu ja robím? Bajuár, swapping, však som swapol, čo robí? Hej, mieni si prvá si. Zajedet? Zajed monka. Ty zajedeš monka, keď to skáče aj grabiť. To je dobré, veď to nemá na veky. Tak by som ho prehodil naspäť, lenže to by som ti ho prehodil rovno do rany. A keď som ho bil, to by bolo aj nejc, ale ne, nejc. No začína sa to jebať, mám taký pocit. Tak s týmto týmom čo chceš, sa zároma tak? Pozor. Zdá sa verno, že ten švídi. No teraz ja budem švídi. Opäť čo zas. To je dole bere, chlapec. Priprav sa na fight. Hore nech sa zobere. To tam bere. To tam nemôže ísť. Ty mu to chod prerušiť, no. To mám. Prerušila mu to Silva. Ale musím niečo zabiť do piče. Dobre.
Sa tam musí jebať. Však Sila tam hodila vec, akože vieš, Shadow tam šiel. Už ten Tassadar nám nijak nepomôže, to je proste k ničomu. Neviem, neviem čo s ním. Neviem vôbec. Vaj Tassadar proste. Hore si dávajú to. Neviem čo, Reynolds sa nejde. Čo ma ti majú? Net naskočilo milisekundu neskôr, dobre, ale aspoň nejde healovať si ulti, ber to tak. Viem, ako ja si mám dať ulti hlavne. Hore dead. Dole dead. Čo ten Tassadar robí? Ten už dead 5 krát. Preberaj vľavo, vpravo. No a ustaň nám ide asi ova, neviem. No tak to je gon celé akože. To je gon. No už tam bol aj hneď. Oha, mňa to nebaví rád s kokotmi. Ja neviem čo s tým Tassadarom. Áááá, už asi nebudem to zahrávať. Toto je moc na mňa. Proste, mňa to nebaví. To je moc. Má zase ulti, čo ti jebe? Ty. Nemám žiadne healy, nič. Máš hrozne low živo. No však ja vás čakám už na heal asi pol hodinu. Oha. Musím ísť hore. Ne, nedá mi ten heal. Haló. Dokiaľ tá sa teraz? Kto to prehráme takto uništalo? To prehráme, však to sa nedá. To ma nemohol dať ulti, či vole. Aj, fakt im dám. Ako to chceš vyhrať so Tassadarom? Povedz mi, čo ten urobil pre nás v tej tore? Ja neviem čo spraviť, je to úplne deep, ale ten... Že tam máme skôr kedy. To sa nedá nič urobiť toto tu. To je sobet. Čo chceš robiť? Ja neviem, ja to rád spravím. Neviem, nechcem to hrať. Tassadar má Murikovú ulti. Retreat is not weakness, it is strategy. Pain, čo mám robiť? Ja tiež neporadí. Pomoc! Pomoc! No dobrá ulti. No boha. Keby sme jebali na Dragona a pušovali do Silvou, to je naša taktika. To je zajebne ich, please, a nechcem byť frontline boss. Konečne. Ten frontline je nejak sa dá, keď sa pokúpe, hej. Nemôžem tam ísť. Pokúpej ti. Do boha, ten ma nadhodil, bo by som ho prehodil do piče.
Tak akože oni nič nepošli, keď sa na to pozrieš z tej grup, no dobre, no. Niekto hore? No, už ani sme grup, lebo piča išla, ale do koko. Už to berú dole. No a to som do piče, akože čo mám robiť do piče, aj tu nikto není. Ty vole, jeden hit tomu Raynorovi, hej? Jeden hit tomu, nikto proste. Ja si doplne síhačky a som dead. Aj geniálne. No ja som Dancer, dobre to je. Jeho stúmne pre Boha. To nehodem nič za nič. Ja nemôžem nič robiť do piče, tam som Dancer do piče. Koľko piča vyjebána, prečo odišla do piče akože? Fakt nechápem, prečo odišla z tej grup a išla do piči. Teraz sa zase budú mať. Nemohli nechať proste prejsť, to je úplne... Nechápem to. Tomu ETC to nemá kto prerušiť proste. Mi tam hodila silence. Chápem to. Musíme chytať po jednom, to je až tady naša šanca a ona odjde do piče, no dobre, no. To som tam dostal od Raynora, toto hej, nikto iný tam nebol, to čo je proste. Nemám ak to dohealovať. Tá sa dá raz zničiť od oného. A vy ste tam do oného, kde? Ja som do oného. Proste nechápem, prečo nešli tam akože hore a zabiť toho oného, tam bol sám ten Keltas, čo tí ľudia robia? To je trash proste úplný. Keltas sa nedajú, dneska až štít. A už tu nikto není, no to je nice. Fuck me. Hlavne, že máme Tassadara. Damn, cheat on the fuck. Jež stíhačky zas. No, nemám čo urobiť. A pre aj stuny. No dvoch som zabil, horko ťažko tam tí vole, akože čo tam boli pomačené. Neviem, čo si všetko by to bolo v poriadku, a čo s tým Tassadarom, to mi povedz. Ako ho využiť? Ja neviem. No ty si gone, hentai gone, mutai gone. Prečo sa mi je toto? Lebo stunul zrovna, keď sa potrebovala. Ja dobre ušlo, akože. Zas budú šrajny, to je super. Počkaj, ľudne. Ten zas ušiel. Ja tu bie Rayla. Aj, to. Ja nechápem, jak ma môže piť Raynor. Ja neviem, čo s Tassadarom. Prečo tam nikto není v ňom? Ja neviem, čo stalo sa dá, nám chýba damage proste. I am fear manifest. Ah, to sa nech nebaví za to. No to som gone. Aj dole sú gone. Ježiš, to ani jeden stun netrafila hen ta piča. Ja
Já jsem von. Já nevím, čo robiť, sú dvacky, akože ja neviem. Ja proste neviem, čo s tým týmom. Poď dole, prosím ťa, poď. Tyran, Deulti nám úplne napíšil, lebo si skúste grupnúť, akože čo ich prepadne. No, ok, dobre. Siem, dobre. Ja sa tu nedostanem, ja som von. Slova bohu. Dobre, ale tu zas. Ali ste dvoch nejaký. Ušiel s Ľubkou. No je o čom. Pozri sa, aký on žil, tam niekde bolo vidno. Ale tu nič nepušneme s tým, že teraz asi. Na to sme dali iba dvoch? Piče. Reynor bol dead už predtým. Z nekade. Nebo vo fajče. Tuto dávajú, toto. Konečne mi ho niekto podržal do piče. Nech stúdne tie veže, kde je sila. Chodí do mňa, chodí do mňa. To boha, daj, tak si to dostal. To boha, to je aký damage. To ti jebe. No ja som vec. Ja sa zrodím hneď, akože to sa netráp. Ty ho, neviem, jak som prežil. Pome do kokoče, čo? Ten Kel'Thas z tej pičovina vyjebána do piče. No ale neviem, jak vybojujeme teraz traka nejakého. Ja neviem, čo ten Tassadar akože prináša do tým. Nič proste, len to hráme 4 a proste. Občas štítom, štít mi dal, dobre, zachránil. Rozumie. Zachránil ma štítom, ale 5v5 nemáme šancu, hej, horko, ťažko to fightujeme, keď ich je menej. Hej, zase sú šrajiny do piče. Poďme hore teraz vyskúšať šťastie. Poz bingo. Možno nám chytíme jedného, neukazujeme sa tam všetci. Dole sú oni všetci. Tak pušníme top, keď tu máme silu. Dobre. Tassadar nech zober hentom je najlepší. Zále nech nás pod tou portou nechytia, lebo... Počkaj, útikové cesty si otvorme, dobre. Ej, my tu tak skápeme, ja nechcem. Počkaj, keď skápem sa hneď zrodím a ešte keď skápem dám aj ulti, hej. Poďme ďalej, čo? Ty? No a my nám to nezobrali za chrbtom. Aj, no. Oni idú tiež pušť. Ajajaj. Ale Kel'Thas tu nebude, keď budú fight. Počkaj, niekto to hore bude brať, ne? To by sme videli, ne? Nebude na to, oni idú trade. Oni idú trade push. No, tak toto neviem. Jáme to? No. To poha. Dávame to, rýchlejšie. Jež, to sú gays. Oh, this is so bad. To bolo. Ja som ich vysunoval z ulti, to preto sme to dali. Vieš o tom? Vieš o tom? Oni sú so bad. Dostali stun z ulti. There it goes. That 10%. Oni sú so bad. No dobre, nemusím to odinštalovať. Toto bolo, čo za hru, to bolo hrozné. Oni sú so bad. To bolo zlé toto. On takto dojebať. Vyhrá tú hru. S Tassadarom sme to dali, rozumieš? Tie blesky dali ten strašne tak rýchlo, že... Aj bože. Vieš, ako si musel netrieskať hlavu? God. Čiže keď sme mali silu, jak mohli z base race akože? No dobre. To bolo ale čo. Ešte. Ne, ďakujem. Huh?